Čo je starý? Otvoríš to okno? Zdravím všetkých vodnofajkarov. Prst v zábere, hej? Serius som záver, všetko v závere. Chcel by som vás povedať do loftu, 33. Je to bratislavský klub, diskotéka. Toto tam nebude, vodná fajka. Nič, žiadny kál. Bude tam DJ Dual, DJ Kibim, bude tam aj DJ Ambit. Od polnoci tam bude Grimasov, vstup je od 15 rokov, 4 eurá. A bude tam aj ja. Bude tam aj tento kameraman, Ja? ktorému hlava není vidieť. Ja som kameraman, hej. Volajte mám kameraman. Volajte kameraman. Budeme tam my, budeme tam tančiť, budeme tam opití, takže budete nás vidieť. Tak. Bude to tam žiť do rána. Keď tam dojete, tak vodná fajka tam nebude, ale budeme sa môcť o tom rozprávať. Môžete ma pozvať na drink, môžete mi dať cigaru z lásky a tak. Keby chcete, môžem vám tam dojsť nejaký tabak na predaj, ale to som si není istý. Takže vidíme sa 33. o 21. hodine, to začína, takže vidíme sa tam o 11. Vodná fajka v lofte, hej. Čaute, všetci.